Nič nepoviem rodičom, lebo by to nezvládli. Infarkt by dostali. Majú dosť svojich problémov. Snaží sa svojich blízkych ochrániť pred istými informáciami, ako napríklad: mám zdravotné problémy, rozvádzam sa, vyhodili ma z práce. Ak áno, dnes ti chcem ponúknuť iný pohľad. Pri takomto chránení začneme myslieť za druhých ľudí a predstavujeme si v našej hlave, ako budú reagovať. A najlepšie na tom je, že si myslíme, že robíme dobrý skutok, lebo ich nechceme znepokojiť, ale čo naozaj robíme je, že im zatajujeme pravdu a ešte si to vieme aj perfektne odôvodniť. Moja otázka je, ak by tvoj blízky človek mal problém, čo by si uprednostnil? Nech si to nechá pre seba a tvári sa, že je všetko OK, alebo ti povie pravdu, akokoľvek zdrvujúca môže byť. Tvoji rodičia nie sú malé deti, tak im daj šancu, aby sa rozhodli, ako budú reagovať. A opýtaj sa sám seba, či to skutočne robíš pre druhého, alebo to robíš pre seba, aby si nemusela čeliť strachu zo silných emócií, ktoré môžu vyvstať pri takejto situácii. Skús to a možno